Zdravím priatelia, tak dneska je sobota, po obede, je 14 hodín aj 17 minút. Kamarátovi sa nechcelo dneska ísť, že fúka vietor, tak ja som si pohľadal nejaké miesto na mape a došiel som sem skúsiť. Je to na váhu, volá sa to, že Hetmínsky gát, kúsok od Šale. Je tu taká malá zátoka a je tu celkom príjemne, tichúčko, vtáky čvirikajú, tak uvidíme, či bude ryba. Nahodil som svoje dve feederky a teraz obdivujem panorámu. Ako vidíte, konečne som aj vymenil auto. Môj starý Peugeot 407 som dal preč a zohnal som si tu tento Seat Alhambra 2 liter TDIčko. Ale hlavné mi je to, že je tam kopa miesta. Zadné sedačky 5 kusov som dal von a mám všetko stále nachystané.